Nazdar, nazdar. Dnešný deň ideme za Rasťom a za Myškou na letisko. Takže vyťahujeme okuliare a ide sa za nimi. A toto je náš autobus do Dubaja. Jupijej! القادمة هي الخليج التجاري. The next station is Business Bay. Tak, vystúpili sme z metra z Dubajského. Konečne. A ideme na dubajský autobus. Konečne. Ktorý nás odvezie priamo na letisko. Ktorý bude autobus náš? Hurá, toto je náš autobus. Teraz sa nachádzame v autobuse, na ceste na letisko. Stihli sme ho, keďže ide každý 10 minút, ešte že tak. A je tu strašná zima. Majú tu rôznu AC. Ale inak v pohode. A tu máme letisko. Na ktorom nám príde Rasťo s Myškou. Na ktorý sa veľmi tešíme. Strašne. No a... Hurá, hurá. A tam už sú, tam sú vzadu. Nazdar, nazdar. Tu sú naši výletníci s jakými čapicami. Super, to je ako olu. No, išiel tak hladko išiel, že... Krok číslo 2. Objednací auto. Ale, pocík. No, auto konečne vybavené, tentoraz nám to netrvalo 3 hodiny. Iba hodinu a pol? Iba hodinu a pol. Ty koko, za nami asi 4. Úplne boli šťastní, že? Strašne hladný. Strašne hladný a ideme nájsť naše auto. Tak, namiesto bieleho krásneho Mitsubishi sme dostali trošku šečie, trošku staršie. Ale tak no. Auto je auto. OK, we just go. Tu asi 48 stupňov. Ale kdeže? Prepáčte, 42. Raz, že umiera od tepla. Tu vidíme parkovisko voľné, kde sme mohli zaparkovať. No nič, ideme spať a spať. Neviem, prečo som si dal dlhé nohavice. Vidíme sa, keď sa vidíme. Čaute.